No pojď, na čo čakáš? Keď... Ja neviem, či je to dobrý nápad. Aký nápad? To nie je žiadny nápad, to je normálny služobný postup. Nechcem Šimonovi na nos vešať neoverenú informáciu. Keby sme my, policajti, mali pracovať iba s overenými informáciami, tak by sme to nikam nedotiahli. Poď. Jej, dobré ránko. Slečna Bobanová, dobré ránko. Slušne sa zdrav. Čo je? A vy čo tu máte? Diskotéku pre faráru? No, niečo také. Chcete sa pridať? My sme vám vlastne prišli povedať niečo dôležité. Krišo hovorí. Podľa mňa sme prišli nevhod. Pozri sa, veď len teraz vstávajú. Dobre, tak to poviem ja. Už asi vieme, kto včera pašoval ten prací práš. Nevieme. Ale to ma zaujíma. Kto? Zatiaľ je to iba v rovine neoverenej informácie. Luka a Ďoďo boli včera na rybách v tom istom čase ako ja a Míša. Ha, vidíš to? A je to tu, ja som to vedel. Áno, vretenica ožíva a naťahuje svoje chápadla. Ale otci, vretenica nemá chápadla. Ale Zora Stračinová, áno. O 5 minút porada, u mňa, operatívna. No, môžeš si aspoň umyť zuby? No. Bratia a sestra, dobré ráno. Vítajte na udeľovaní sviatosti krstu. Nasledujte ma. No len vstúpte, duše pohanské. Prosím, vstúpte. Počkajte, ale to akože bude tu? To, nemali by sme sa ísť nejako obliecť, alebo niečo? Ako? No, zavrite dvere, prosím. Ako hovorí náš pán, nie je dôležité, čo za handru máš oblečenú, ale aké srdce pod ňou skrývaš. Učupené za rebrami smrteľných. Amen. Bratia a sestra, modlíme sa. Pane, zhliadni vo svojej nekonečnej dobrote a láske na tieto dve bezbožné ratolesti a dovol svojmu kňazovi udeliť im sviatosť krstu. Pokľaknite bezbožným. Výborne. O, posvetné vody Jeruzalema. Nemá to byť Jordánu? Môžeš byť ticho. O, posvetné vody Jeruzalemu a Jordánu. Oblažte duše. Tieto dve duše, pohanské duše, a spravte z nich kresťanov. Ako Boží zákon káže, lebo tvoja je manna nebeská na veky veku. Amen. No a teraz nech predstúpia pred zrak pána krstní rodičia. Prepáčte, ale tu máme taký malý problém, lebo on to bolo celé tak narýchlo, takže nemáme krstný hrnč. Nemáme? Už nemá. A čo oni? No poďte, Jan, poďte. Poď, predstupte, postavte sa za nich. Tak, no. Vážení, prítomní veriaci, krstenci a krstitelia. Vie niekto z prítomných o prekážke, prečo by tieto dve pohanské duše, opradené satanovým kúkoľom, nemohli byť pokrstené? Nie? Tak poďme na vec. Krstím vás menami Julius a Šimon. Haleluja, berte sa v mene Božo. Boh, s Pánom Bohom. Oci, ja som bola pri tom krste, chápeš? Si moja krstná. Ja som tvoja krstná. A ty si Pánom krstný, Bohu. A ty si krstný okresného riaditeľa.